65. výročie svojho vzniku si v týchto dňoch pripomína Stredná odborná škola na námestí svätého Martina v Holíči. Na oslave jubilea sa spolu s predstaviteľmi zriaďovateľského Trnavského samosprávneho kraja zúčastnili zástupcovia mesta Holíč i podnikateľských subjektov, s ktorými škola dlhodobo spolupracuje v rámci praktického vyučovania. Pozvanie prijali tiež predstavitelia holíckych škôl, starostovia okolitých obcí a ďalší hostia. Ako v príhovore okrem iného uviedla riaditeľka Ľudmila Mičová, história školy sa začala písať v roku 1952. V priebehu 10 ročí niekoľkokrát zmenila svoj názov. Postupne sa menil i počet učebných odborov, ktorých má škola v súčasnosti 5 a 3 ďalšie študijné odbory. Početne sa rozvíjajúca škola však nemala dostatočne veľkú telocvičňu. To sa zmenilo až v uplynulých týždňoch, kedy škola dokončila rekonštrukciu svojho športového stánku. Na základe podanej žiadosti v rámci projektu ministerstvo školstva schválilo na rekonštrukciu 52 000 eur. Zhruba 150 000 eur poskytol zriaďovateľský Trnavský samosprávny kraj. Zo získaných peňazí sa podarilo dvojnásobne zväčšiť doterajšiu plochu telocvične, zvýšiť jej strop, vybudovať prechodovú chodbu medzi hlavnou budovou a objektom telocvične. Kraj z vlastných zdrojov prispel aj na vybudovanie zázemia, vrátane sociálnych zariadení. Rekonštrukcia naplnila dlhoročnú túžbu vedenia školy, aby sa žiaci v rámci výučby mohli venovať aj športom, ktoré vyžadujú priestornú telocvičnú plochu so zodpovedajúcim vybavením. Slavnostné otvorenie telocvične sa uskutočnilo ako súčasť osláv jubilea po symbolickom prestrihnutí pásky. V mene zriaďovateľa i samosprávy Zdenko Čambal vyjadril škole vďaku za dosiahnuté úspechy i vzornú reprezentáciu a poprial jej rovnaké úspechy ešte ďalších 65 rokov.